Ahojte, a toto ani neviem, či ste niekedy čakali, že toto otvorím, alebo kúpim, ale som to nekúpila, som to dostala na narodeniny od mojej kamarátky, takúto taštičku, a vraj svieti. To je normálna taška. Takže ja chcem vedieť, aké to bude. Udelám nožničky z minulého videa. A jak to idem otvoriť? Ona ťa špieni. Jak sa to vypína? To si po nejakej chvíli. No takže proste, hej. Ja to idem otvoriť a... Ale... Keď som toto video začala natáčať, tak som sa čudovala jednej veci. Ako to bude svietiť? Ako? Čo mám urobiť, aby to svietilo? A tieto veci. A teraz som to asi všetko zistila. Tak. Takže toto už len robím jedno. Tak. Takže, hej. Ale toto bola takáto maličká šípka na tento nožtek. Skúsim ho stlačiť, čo sa stane. What? Jej. A neverím, že to je to nie je naozaj taška. To nebude naozaj. To je naozaj taška. Ale ten problém proste, že to vidíte, čo to je. Knutri. Je to tak. No a proste, čo to robí? Nečo. No ale je tam tá elektrika a môže to úplne ľahko vypichnúť, ale to nie je riešenie, jo? Proste mám niečo. Ja mám pejska a mohla som mať mačku aj psa. Aha, takže toto zase odstrihnúť. To je len strihanie. Čo to je? Hej, takže mám toto a toto teraz mi ukázalo, že mám takto toto odomknúť. Tak a dať to sem takto. A budeme mať normálnu tašku. To bude taká asi skôr ladvinka nejaká, no ani nie. Možno to bude nejaká, toto. Myslím, že aj peňaženka nejaká môže byť. A toto video nebude vôbec dlhé, lebo to mám posledne hotové. A teraz mi to nesvietilo, lebo som si to vypla. Ale toto, to vypína, zapína, neviem, či to vidíte. Teraz som to zapla. Keď je to na 0, no tak je to vypnuté, a keď je to na 1, tak je to zapnuté. Tak stlačím. Svieti to na jednej, na druhej, na jednej. Chcem, aby to svietilo. Ja počkám, kým sa to vypne. A toto video bolo, akože je super, že táto taštička funguje. Že nie na nej. To by som bola naozaj nahnevaná. Ale mám novú tašku do spiatky. Ahoj!